Takže čaute, zdravím vás pri mojom druhom let's play na hru Minecraft a vlastne pri prvom let's play na Skyblock. Takže čo o tom budem viac rozprávať, mohli by sme začať hrať. Takže ako prvé by sme si spravili ako väčšinu studňu, alebo ja som to nazval tak, že väčšina studňa, lebo do nekonečne tam máte vody, koľko len chcete. Takže budeme potrebovať ľad, potom budeme potrebovať ohradiť to a tu si nespravíme na generátor kameňa základy, aby sme mali teda tú hlinu na oplotenie. Tak a ešte túto jednu dieru, to sa mi už nepodarí zobrať, nevadí. Tak a vlastne takto, aby sme mali hlinu, hej. Ľad dáme takto a takto a ohradenie musíme dať, aby vnútri, v tom oplotení, aby boli 4 bloky. Len 4 bloky. Tak. A potom, keď toto budeme mať hotové, rozbijeme tie dva ľady a ako vidíte, vznikla moja takzvaná nekonečná studňa. Ďalej ideme spraviť generátor kameňa. Spravíme tak, že potrebujeme na to vedro s lávou, ktoré lávu vylejeme na ľavú stranu a zoberieme vodu a tu vylejeme na pravú stranu. Vytvorí sa nám kameň a môžeme ho dolovať. A táto diera som spravil na to, túto dieru som spravil na to, že aby tady to otekala voda, lebo keby tady to tá voda nevytekala, tak by zaplavila lávu a z lávy by sa stal obsidian a potom celý ostrov by sme mohli reštartovať, lebo by sme vlastne nemali kameň. A kameň sa využíva na rozšírenie ostrova, aby sme nemali len takýto pidi malý, ale aby sme mali väčší ostrov, na ktorom potom môžeme sadiť viac saplingov zo stromu, budeme mať viac dreva. Hliny pravda, že viac nebudeme mať, aspoň podľa mojich informácií, že sa to nedá získať inak. Len čo tuto je na ostrove, tak potom túto hlinu dáme preč a dáme tam vlastne kameň miesto hliny, aby sme hlinu potom mohli použiť na sadenie mrkvy, zemiakov, čo tam máme, saplingov a takých podobných vecí. A z kameňa si spravíme ostrov. A potom neskôr si spravíme domček, možno hrad. Podľa toho, čo vyjde, na čo vyjde čas, ale viem, že teraz ťažím toto, naťažím 20 a končím a trošku rozšírime ostrov a zasadíme nejaké veci, vyrúbam strom a v ďalšej časti by som určite toto dal preč, túto hlinu a dal by som miesto toho kameň a spravil by som takzvaný off-screen, ako ťažím kameň len v zrýchlenej verzii a s nejakou pesničkou, aby to bolo také záživné a nie také suché a proste potom sa to neľúbi a tak. Tak myslím, že máme dosť. Viem, že ešte v truhlici máme 20 zo začiatku. Inak hrám na serveri Gamesites Skyblock 2 a tu mám tie sazenica, teda sapling, cukrová trstina, tekvicové semienka, zemiak, mrkva, huba, červená huba a hnedá huba. A máme tu sazenice melónu. Je to melón, ale z toho spravím sazenicu, aby sme mali potom viac melónov a viac. A kaktus zasadíme potom do piesku. Hneď vám ukážem, jak získam ten piesok. Hneď ako vyťažím tento strom. Tak. 2, 3, 2. A strom je vyťažený, to som nedomyslel. Ospravedlňujem sa za tento big fail. Ešte dobre, že mi to len tak nezalialo lávu, lebo potom by som to fakt mohol len reštartovať. Bol by to akurát také veľké nič, no.
Dobre. No, môžeme ísť vyrobiť si crafting table a pozriem jedľové drevo a dubové. No to je zvláštne. No nič. Spravíme si crafting. A vyrobíme si... Bože, nenapadne ma teraz... Vyrobíme si teraz... what the fuck, aj. Dosky. Spravíme si tyčky. A spravíme si gracku. A spravíme si drevenú, lebo tu až tak používať nebudeme. Struhlice si zoberiem sazenice. A saplingy budeme sadiť až potom v druhom dieli. Tak, takto to spravíme to takto. 1, 2. Melónové semienka. Melón. A tu dám tekvicu. Aby to bolo aj nejaké také estetické. Lebo nemám rád neporiadok. Tak. Takže zemiaky, mrkva. A tekvica, melón. Tuto posadím ešte cukrovú trstinu. A jeden strom. A je to pekne. A tuto neviem, čo dám, tak to nechám tak. Alebo myslím, že by sa tam mala dať ešte posadiť huba. Nie som si 100% istý, nie? Aha, dobre. Nebol som z toho 100% istý, no a teraz vám ukážem, ako získať ten piesok. Myslím, že na skyblocku, áno, na začiatku sú, no 3 piesky sú tu, áno. 1, 2, 3 a vlastne to je bedrock. A potom je z tejto línie, ako som už vravel, tu dáme kameň a takto to pôjde, bude taký veľký ostrov. Potom si tam postavíme ten domček a budeme hospodáriť, takzvané farmáriť. No toto zaplatám už kameňom, aby som si nemíňal hlinu. Tak a tak. No dobre. Tak, na začiatku by to mohlo stačiť. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak like a odber. Ak máte video nejaké pripomienky, tak sa ohradzujte v komentoch. Zatiaľ dovi.